Takže vybrať jednotku, centrálny elektrika 9, bezpečnostný kód přístupový 31347, štart a přizpůsobení. A treba nájsť kontrola přístupu. Kontrola přístupu automatische Entriegeln. Automatické zatvorenie pri rýchlosti 15 to bude robiť. Teraz automatische Verriegeln bei Geschwindigkeit. To je keď sa vytiahne kľúč. Aspoň myslím. Štart. A teraz ešte v domenu nech to ide, nech sa to dá vypnúť, keď to nechceš používať. A to je tu. Menu Steuerung. Auto. Lock. Auto. Unlock. A tuto nastaviteľné. Adjustable. Adjustable. Start. Áno. OK. To je všetko. Ideme to vytestovať. Teraz už to je v menu automatické zamykání. Stačí to vybrať a testovať. Zajtra. Come on, test autolog. 15 and unlock and auto unlock when key auto unlock, okay. Hi.